Pracovníci štátneho observatória na skalnatom plese vo Vysokých Tatrách robia v medzinárodnom geofyzikálnom roku mnohé pozorovania. Ich každodennú prácu ako blesk prekvapila správa o vypustení sovietskej umelej družice Zeme. Okamžite sa sústredili na jej pozorovanie. Prvé signály z vesmíru. Celý kolektív observatória pod vedením doktora Záviša Bochníčka pozoruje odvtedy stále dráhu umelej družice i jej nosnej rakety. Po presnom zistení dráhy podarilo sa im vyfotografovať let nosnej rakety, ktorá vyniesla družicu do vesmíru.